Nepríjemná správa pre supera Slovenska. Dlhodobá podpora na Euro 24 nepôjde. Belgický futbalový brankár Thibaut Courtois v útorok vylúčil svoju účasť na budúcoročnom európskom šampionáte v Nemecku. 31-ročný reprezentant je mimo hry od augusta po tom, čo si roztrhol ACL v ľavom kolene. Pre zranenie na európsky šampionát nepôjdem. Ak budem mať šťastie, môžem odohrať prvý zápas v máji, no nemôžem byť 100% pripravený na veľký turnaj, povedal 31-ročný. Citovala starého brankára Real Madrid agentúra AVP. Superom Slovenska v E skupine na kontinentálnom šampionáte pondelok 17. júna 2024 budú Belgičania. Okrem týmu Francesca Calzonu narazia aj na Rumunsko a víťaza Play-off B vetvy Ligy národov.